Tri veci, kvôli ktorým počas veľkonočných sviatkov priberá väčšina ľudí. Prvá zásadná vec, ktorú si možno ľudia neuvedomujú, sú údeniny, ktoré sú na jednej strane veľmi kalorické, ale na druhej strane obsahujú aj veľmi veľa soli. Tým, že ľudia po pár dňoch počas sviatkov priberú nejaké kilá navyše, 2, 3, 4, je častokrát zapričinené nie len tým, že jedia viac a majú vyšší kalorický príjem, ale aj tým, že majú vyšší príjem soli a tým pádom sa ich telo viac zavodnia a zažívajú prudký nárast na váhe. Takže toto nie je zapričinené ani tak nárastom tuku, lebo to nie je možné za pár dní pribrať toľko kil tuku, ale vo veľkej miere je to zapričinené aj soľou, ktorá to telo zavodní, laicky povedané. Druhá vec, kvôli ktorej sa to deje, je samozrejme, že vyšší kalorický príjem celkovo. A teda nie je to spôsobené údeninami, ale je to spôsobené aj rôznymi zákuskami, koláčmi a celkovo väčším objemom jedla. Čiže dopraj si, ale maj hranice. Urč si, koľko si na ten daný deň dáš oproti nejakej norme, ktorú máš bežne, ale neprekračuj tieto hranice. A zároveň sa snaž hýbať, neprestávaj sa hýbať ani počas sviatkov. Ba práve naopak, pridaj ešte v pohybe. A tretia vec je alkohol, pretože veľa ľudí na Slovensku a takisto aj v Česku si práve počas sviatkov dopraje viac alkoholu, tak je to niečo, čo opäť zdvíha náš kalorický príjem, ale zároveň sú to kalórie, ktoré sú prázdne, čiže naše telo ich nevie využiť ako energiu. Takže sú to zbytočné kalórie, ktoré nám len pridávajú ďalší tuk na tele. Či už je to v podkoži, alebo je to v cievach. Takže sa tomu vyhni maximálne, ako sa len dá. Držím ti palce.